Kisúcka šachová škola v spolupráci s telovýchovnou jednotou Slavia Kajza Čaca, telovýchovnou jednotou Mlado Žilina, SK Slávy Orlová a UKS Pionier Jastřebie Zdroj z Poľska organizovala 28. januára v Dome kultúry v Čaci svoj prvý medzinárodný šachový festival. V rámci festivalu sa odohrali dva medzinárodné turnaje mládeže Liga miest. Turnaj Liga miest A a turnaj série Spektrum Chess, ktorý je súčasťou celoslovenských turnajov GPX Slovensko. Festivalu sa zúčastnilo neočakávane veľký počet 176 detí vo veku od 5 do 16 rokov a ďalších 50 rodičov, trénerov a organizačných pracovníkov. Deti hrali vo veľkej sále Domu kultúry a v predsále na 88 šachovniciach. Sa nám podarilo prekonať v úvodzovkách rekord v počte účastníkov. Turnaj je rozdelený na dve kategórie. A skupina, kde hrajú výkonnostne silnejší hráči, B skupina, kde je 150 detí začínajúcich, ale už aj pokročilých. Z toho je približne asi 60 detí len z Kisúckej šachovej školy. Kisúcka šachová škola sa význačne podieľa na organizácii tohto turnaja. Počas festivalu bolo odohraných viac ako 600 partií. Dom kultúry v Čaci poskytol v porovnaní s inými mestami bezkonkurenčné podmienky pre šach detí. Podpora kisúckeho šachu pre deti je aj podporou Kisúc. Pre Kisúcku šachovú školu je motiváciou, aby poskytla šach deťom z Kisúc ako prostriedok na rozvoj ich inteligencie. Kisúcka šachová škola poskytuje pre rodičov a pre deti a pre voľný čas zábavu, hru, ale hlavne učí deti koncentrácii, plánovitosti, učí ich vyhrávať, prehrávať, súťaživosti a hlavne aj práci v kolektíve. S veľkou konkurenciou iných aktivít, napríklad počítaču alebo internetu. Ukazuje sa, že tieto deti veľmi radi prídu si zahrať šachy a veľmi radi si vyberú šachy namiesto iných zábav ako internetu. Kisúcka šachová škola začala od septembra svoje aktivity a robí ich na školách, základných školách v krúžkoch. Takisto sme otvorili šachovú klubovňu, osobitne pre mládež, za pomoci obchodnej akadémie, kde je osobitná šachová klubovňa pre deti. Tam trénujeme deti už so šachistami na vyššej úrovni. Okrem toho plánuje v krátkej dobe otvoriť alebo ponúknuť rodičom a deťom aj individuálny tréning už na vysokej kvalitatívnej úrovni aj s medzinárodnými majstrami. Čiže jednoducho základ od šachových krúžkov cez šachovú triedu až po individuálnu výučbu. S tým, že perspektívne do budúceho roku chceme otvoriť už priamo šachovú akadémiu, ktorá už bude vychovať deti už aj na kvalitatívnej úrovni, aby mohli súťažiť o majstra Slovenska. V otvorenom B-turnaji Spektrum Chess, zaradenom do celoslovenskej kvalifikácie GPX Slovensko, štartovalo 152 hráčov, z toho 117 zo Slovenska a 35 malých poľských a českých šachistov. Společně s kolegy z Polska pořádáme tady celý ten turnaj a jsme rádi, že se do toho zapojila i Slovensko. Rádi jsme tady přijeli, viděli jsme obrovský zájem dětí, že mají chuť hrát šachy a jsme rádi, že tak perfektní turnaj přijelo na takové velké množství, protože 145 dětí v jednom turnaju jsme dlouho neměli a jsme rádi, že tady na Slovensku to bylo tak dobře zpropagováno. V náročnom turnaji dominovali poľskí hráči. Zvíťazil Mikolaj Vodecký, ktorý svojím súperom povolil len jednu remízu a 6 partií vyhral. Druhé miesto obsadil Mateusz Bober a tretí skončil Stanislav Drozniak. Medailové priečky tesne unikli Filipovi Priečinskému z telovýchovnej jednoty Mlado Žilina a Rudolfovi Jurčíkovi z Chess klubu Turzovka. Výborným výsledkom sa za domácich hráčov prezentoval Anton Sventek so ziskom 5,5 boda, čím si vybojoval celkové 12. miesto. V redukovanom poradí hráčov zarátaných do série GPX Slovensko si svoje postavenie v kategóriách do 8, 11 a 14 rokov o takmer 100 bodov vylepšia 4,5 bodoví domáci hráči Juraj Adamčík, Samuel Sventek, Denis Kuka a David Slivka. Páči sa mi to preto, lebo je to aspoň nejaký šport a preto tu chodím, lebo sa aspoň niečo už naučím. Ako sa ti darilo dnes v súťaži? Dobre. Koľky budeš vo svojej kategórii? Vyhral si nejaké zápasy? 4 zápasy som vyhral a jeden som zremizoval.
Viac ako 50% možných bodov dokázali vybojovať Dominik Klimek, Fedor Gabriš, Peter Šulo, Mirko Klieštik, Stanislav Gabriš, Mirko Murčo a Peter Grochal. Páči sa mi tu dobre, to je prvý turnaj, kde som proste dosiahol 4 body. Kto ťa priviedol k šachom? Privedli ma spolužiaci, ma naučili ťahať figurkami. Aj doma hrávam niekedy s otcom. Potešila aj Mária Kubicová z základnej školy Milana Rastislava Štefánika, ktorá vybojovala 3. miesto v kategórii dievčat do 11 rokov. Prečo si sem dnes prišla? Lebo si chcem zahrať šach. Ako sa ti páčia šachy? Dobre, no páčia sa mi hrozne. Ako dlho hraješ šachy? 4 roky, ale iba 1 rok chodím na turnaj. Kto ťa priviedol k šachom? Môj oco. Najmladšou účastníčkou turnaja bola 5-ročná Lucia Ševčíková z Kysuckého Nového Mesta. Ako sa ti páčia šachy? Dobre. Aj si dnes súťažila? Áno. A ako sa ti darilo v hre? Dobre. Najbližší turnaj v GPX sa uskutoční v Žiline už 18. februára. Naše deti na ňom určite nebudú chýbať. Tak mne sa to veľmi páči. Každá akcia, ktorá tu je usporiadaná, sa mi páči. Prijete zas? Určite. Keď to bude na budúce, tak určite aj s manželom.